Ahoj, ak ma ešte nepoznáš, som Aťka a už niekoľko mesiacov žijem, pracujem a cestujem v obytnom aute so svojím parťákom Nikom. A dnes ti chcem ukázať jeden štelplac v meste Lorca, kde sme prišli z Finestratu. Pri vstupe je automatická online registrácia. Stačí si zvoliť jazyk, prejsť jednoduché kroky a vybrať si svoje miesto. V čase, keď sme prišli, bolo veľa miest voľných. Keď vám automat vytlačí účtenku, určite si ju odložte. Je tam kód, cez ktorý prejdete malou bránou pešo, hlavne večer, keď je zatvorená. Auto prechádza cez veľkú bránu na základe rozpoznania ešpezetky, takže s tým problém nie je. Na štelplaci nájdete práčky aj sušičky, takže si viete pohodlne vyprať. Je tu výlevka na sivú vodu aj miesto na vylievanie chemickej toalety. Samozrejme je tu aj pitná voda, takže všetko, čo človek potrebuje a možnosť pripojiť sa na elektrínu za poplatok. Toalety a sprchy sú momentálne zatvorené, ale to sme už vedeli podľa aplikácie Park4Night. A veľké plus? Len pár metrov od štelplacu je more a pláž. A psíky sú tu úplne vítané, takže Niko je spokojný. Jediné, čo mi tu trochu chýba, je zeleň. Ale na pár dní je to super miesto. Praktické, tiché, čisté a bezpečné. Takže ak plánuješ cestu do Španielska, tento štelplac určite stojí za to. Ak máš otázky o cestovaní, karaváne alebo miestach, kde spíme, kľudne mi napíš. A my s Nikom pokračujeme ďalej.